ďalším školským zariadením v našej sérii, teda škôl, ktoré navštevujem v Žarnovici počas korona krízy, tak by sme to nazvali, je aj stredná odborná škola. A teda zaujíma ma, ako vy vôbec pracujete a či vôbec pracujete, teda myslím, učíte počas týchto mesiacov, v podstate už skoro rok. Tak samozrejme pracujeme, nedá sa nepracovať, nedovolí nám to situácia, aj keď je ťažká. Ja by som rozdelil vlastne to fungovanie našej školy do dvoch častí. Jednak teda škola pokrýva teoretické vzdelávanie a potom škola pokrýva aj praktické vzdelávanie našich študentov. Teoretické vzdelávanie plnohodnotne prešlo na dištančnú formu. Musím povedať, že to bolo ťažšie, hlavne počas prvej vlny, ten nábeh. Neboli sme 100% pripravení. Nejaký mesiac sme fungovali viac menej takým spôsobom, že učitelia zadávali práce žiakom, žiaci im ich posielali spätne, ale ten systém sa ukázal naozaj ako nedostačujúci a nabehli sme na ten systém toho plnohodnotného dištančného vzdelávania pomocou videokonferencií. Musím pochváliť učiteľov, skutočne nemali absolútne žiadny problém nabehnúť na toto vzdelávanie. Spravili sme si jedno rýchle školenie, skutočne ten systém je postavený dobre. Tým, že škola bola dovybavená potrebnou výpočtovou technikou, kamerami, mikrofónmi, študentom tiež, ktorí študenti nemali možnosť, nemajú doma výpočtovú techniku, tak im škola zabezpečila nielen notebooky, dokonca aj tento týždeň si ešte bol jeden rodič zobrať stolný počítač kvôli tomu, že grafici strihajú videá a doma mal problém s počítačom, takže dokonca aj takto operatívne to riešime, aby plnohodnotne ale mohli. Ale to len zapožičiavate, hej? Samozrejme, zapožičiavame. Aby bolo jasné teda. Ako musím povedať, že aj Vúcka nám pomohla ako náš zriadovateľ, že dodal nejakú staršiu výpočtovú techniku na zapožičanie, ale vlastne aj z vlastných zdrojov. No skôr ma bude zaujímať práve potom tá druhá časť, teda ten praktický odborný výcvik, teda že ako to, lebo tak to je o tej manuálnej práci tých žiakov v jednotlivých odboroch? My máme výhodu, že naši študenti vo vyšších ročníkoch, a to sú vlastne čiastočne študenti druhého ročníka a komplet študenti tretieho a štvrtého ročníka v odbore mechanik číslicovo-riadených strojov už prevádzkujú alebo vykonávajú svoju prax priamo na prevádzkach u zamestnávateľov. A vlastne aj na základe pokynov, aj v spolupráci teda s hlavným hygienikom a so zamestnávateľmi, sme koordinovali ten postup tak, aby na tie pracoviská oni chodili. Takže vlastne do poslednej chvíle, ako sa dalo, tak študenti vykonávali odborný výcvik na pracoviskách u zamestnávateľa. Dokonca máme študentov vo firme Tomak, ktorí myslím ani na jeden deň neprerušili. Takže tam sme pristupovali k tomu individuálne, kým to epidemická situácia v rámci podniku dovolovala, tak tí študenti absolvovali prax priamo u zamestnávateľa. Ja viem, že dostávali dokonca štipendiá, zostali im? Zostali im vlastne naši študenti, ktorí sú zaradení v systéme duálneho vzdelávania, dostávajú štipendiá od svojich zamestnávateľov. Najlepšie skúsenosti teda máme s firmami Neumann Services a Neumann Fließpresswerk. Tam vlastne tie štipendia sú nastavené tak dosť bohato, by som povedal, že študenti prvého ročníka môžu získať štipendium 100 eur mesačne, druhého ročníka 150, tretieho ročníka 200 a štvrtého ročníka 250 mesačne. Samozrejme v závislosti od dochádzky a od prospechu, takže ja aj počas tejto koronakrízy sme stále robili mesačné sumáre so známkami z teórie, s účasťou na teórii a to sme posielali vlastne ako podklad pre zamestnávateľov a na základe toho boli študentom vyplácané štipendia. Takže tu vlastne oni o nič skrátka neprišli. No to sú vyššie ročníky, to sú vyššie ročníky. Chudáci prváci? No chudáci prváci prišli trošku skrátka, to musím povedať, lebo v prvom ročníku sú zameraní viac menej pol roka na ručné obrábanie kovov a nejaké základy strojového obrábania a druhý pol rok na základy elektriky a elektrotechniky. To sú oblasti, ktoré není možné, aby žiak v domácom prostredí točil niečo na sústruhu alebo skúšal niečo na fréze, to sa skutočne nedá. Takže viac menej sme pokrývali túto oblasť teoreticky tým štýlom, že majstri posielajú podklady, žiaci vypracovávajú také praktické zadania, ale viac menej teda v teoretickej rovine. Ale v podstate od pondelku 12. nabieha prvý ročník vlastne už priamo v priestoroch školy na odborný výcvik
ale zatiaľ situácia dovoluje iba formou teda 5 plus 1, že 5 študentov a 1 majster. Uh-huh. A vlastne od ďalšieho týždňa, čo je 19, tam by mali nabehnúť aj druháci už touto formou, tí, uh-huh, ktorí nie sú priamo zamestnávateľom. Takže v podstate od pondelka 19. apríla by sme mali mať pokryté komplet praktické vyučovanie. A teoretické tiež, čo dovolí situácia, čo nám dovolí COVID-automat a opatrenie. No, zostaňme ešte teda pri tých žiakov, pri tejto výuke. Blížia sa maturity. Čo s nimi teda budú? No ja si myslím asi, že na veľkú radosť našich študentov prišlo rozhodnutie, teda, že maturity budú prebiehať administratívnou formou. To znamená, že sa vypočíta aritmetický priemer za jednotlivé roky štúdia plus teda polročné vysvedčenia z posledných dvoch ročníkov. To platí pre tohto ročných štvrtákov takisto, ako to platilo minulý rok pre štvrtákov. Ale máme prípady študentov, ktorí buď chcú maturovať napríklad z angličtiny na vyššej úrovni, tak tí si to prídu odmaturovať normálne, ústnou formou, priamo prezenčne tu v škole. A takisto študenti, ktorí neboli spokojní s tými priemermi a majú dojem, teda, že by lepšie zmaturovali ústne, tak tým bude umožnené tiež prísť sem a prezenčnou formou maturovať. A je záujem, nie veľký, ale je záujem, takže budeme organizovať maturity aj ústnou formou. No a tá praktická skúška, tá sa ruší? Praktická skúška sa ruší. Je to z časti škoda, ale z časti ja sám som videl, lebo ja som bol jeden z konzultantov, ktorý konzultoval projekty našich štvrtákov, ktoré im mali slúžiť ako záverečné práce pri maturitných skúškach. A veľká časť tej praktickej úlohy sa musela plniť priamo tu v škole. A boli problémy, síce tí štvrtáci chodievali aj sem do školy na konzultácie, ale pod chvíľou bol niekto v karanténe alebo niekto bol pozitívny, takže nebolo to plnohodnotné. A zatiaľ nikto neprejavil záujem, že by si chcel ten projekt obhajovať. Mm-hmm. Takže zatiaľ sme to uzavreli takto. Dobre, no množstvo škôl akéhokoľvek typu využilo tento rok, dá sa povedať celý, kalendárny už dva teda školské roky na to, keďže teda nemali fyzicky prítomných žiakov, na rôzne dovybavovanie, prerábky a tak ďalej priestorov. Aj vy ste teda niečo stihli? No my sme stihli toho veľa. Je to v podstate viac ako rok, dá sa povedať, alebo už rok, hej, vlastne, lebo začali sme v apríli, takže je to v podstate rok a ešte chvíľku to potrvá. A musím sa pochváliť, a nie teda seba, ale musím nás pochváliť, že skutočne my za odborný výcvik, časť odborného výcviku chodí na dennej báze do školy, takže my aj keď máme nejaké dištančné vzdelávanie, tak je to vlastne z priestorov školy a je to v nejakej obmedzenej forme. Ale skutočne od zveľaďovania areálu, počnúc úpravou tenisových kurtov, výmena technológií vlastne na bazéne, ktorý Žarnovičania určite poznajú, takže tam sa menila celá technológia, zlepšoval sa ten areál, tak vlastne až po prerábku školy. Čo musím povedať, každoročne sa nám opakuje záujem aj o internátne ubytovanie a tým pádom, že teraz vlastne není možné ubytovávať študentov internátne, tak sme sa chytili prerábať vlastne komplet celé poschodie, tak aby sme sa posunuli do toho 21. storočia. A to ubytovanie bolo fakt na dobrej úrovni, takže to je veľký projekt, ktorý ešte stále prebieha. Ale skutočne ten výsledok tam je a ten výsledok je dobrý. Ďalej sa nám podarilo doplňať technológiu, hlavne teda s ohľadom na tú prax. Podarilo sa nám zakúpiť ďalší, teda lejzrový rezací plotter alebo lejzrovú gravírku. S vyšším výkonom je to vlastne 100-wattový stroj s väčším rozmerom, takže vieme rezať alebo popisovať väčšie materiály. To využijú hlavne študenti v odboroch pracovník marketingu, grafik digitálnych médií, tak aby vedeli dostať z toho nejaké finálne výrobky. Ďalej sa nám podarilo zakúpiť, a to som teda akože veľmi rád, skutočne drahý, veľký stroj, jedná sa o CNC frézu, ktorá je určená na spracovanie veľkoplošného materiálu. Či už je to plast, alebo nejaké drevené materiály. Zatiaľ, kým tu nie sú študenti, sa to využíva prevažne teda na výrobu nábytku, ale keď nám prídu študenti, tak obrovská pomoc pri rôznych školských projektoch.
A to je už skutočne taký produkčný stroj, produkčné zariadenie, ktoré sa bavíme o cene rádovo 50 000 eur. Takže to bola taká väčšia investícia. Ďalej, čo sa nám podarilo, a to je ako môj miláčik na túto dobu, tak sa nám podarilo zakúpiť priemyselného robota. Je to vlastne tá robotická ruka, taký operátor. A tiež to není náš výmysel, ale je to o tom, že sa na nás obracajú podniky, že postupne nám v regióne pribúdajú podniky, ktoré sú postavené na robotizácii, ale žiaľ Bohu, není dostatok ľudí, ktorí by vedeli tie roboty jednak programovať, obsluhovať a robiť na nich údržbu. Takže našou úlohou momentálne robot je rozchodený, robot je funkčný, prepracovávame tematické plány, celé to zázemie, tematiku, cvičenia a tak ďalej. Takže zatiaľ sa nám ho podarilo osadiť, sfunkčniť. Samozrejme, musí tam byť splnená nejaká bezpečnosť, takže je v klietke v zásade. A teraz vlastne už sa zaškolujeme my, vypracovávame cvičenia tak, aby žiaci na ňom vedeli plnohodnotne potom cvičiť. No a okrem vlastne týchto nákupov sa nám podarilo posilniť vybavenie v rámci odborov pracovník marketingu, grafik digitálnych médií. Zakúpila sa nová videotechnika, fototechnika, nejaké stabilizátory vlastne pre lepšie točenie videa, plus teda sa zakúpili dva dróny, aby to bolo také atraktívnejšie aj pre tých študentov. A s jedným z tých drónov sme stihli ešte v tej prvej vlne na konci školského roka, keď sa to trošku otvorilo, sme si stihli aj polietať, aj ponatáčať nejaké zábery, aj spracovať nejaký krátky film. Takže tam tiež nech, keď je takáto situácia, nech sedíme čo najmenej vnútri, nech sa dá s tými študentami ísť von a čo najviac robiť prakticky. Samozrejme, treba to potom spracovať na počítači, ten postprocesing tam je, ale aspoň tá prvá fáza, aby bola aj trošku vonku. No a okrem toho, samozrejme, doplňanie tematických plánov, doplňanie podkladov, materiálov. Snažíme sa o lepšie využitie všetkého toho, čo tu máme, a toho tu máme naozaj dosť. Od rezačky na polystyrén, ktorá bola niekedy ako súťažná práca našich študentov, kde skončili, myslím, druhý na celoslovenskom kole v Sočke. Takže tá, aby sa posilnilo tiež využívanie, dajú sa na tom robiť pekné veci. Rezací plotér, ktorý tu máme, alebo 3D tlač. A samozrejme, veľká úloha zvýšiť dotáciu vlastne na výučbu virtuálnej reality. Ale tým, že výučbu virtuálnej reality, nemyslím iba to, že žiaci to budú používať pri výuke, ale aby sami vedeli tvoriť obsah vlastne pre tú virtuálnu realitu a vytvárať tie interaktívne prostredia. To sa týka teda hlavne grafikov, ale je to dobrá kombinácia aj pre grafikov a dajme tomu mechanikov, alebo pre grafikov a pracovníkov marketingu, lebo tie prostredia sa dajú vyrábať skutočne podľa zadania akékoľvek. Jasné. No, vyzerá, že teda hodne ste toho stihli za ten rok, aj teda vybavíte sa aj. Zaujíma ma na záver, čo sa týka možno, aj keď je skoro, ale budúceho školského roku, tak minimálne viete, že či otvárate tie isté odbory a toľko odborov, a teda, že čo na nový školský rok, aký je záujem o túto školu? Budete mať aspoň toľko žiakov ako doteraz? Podľa toho, čo vidíme na školskom výpočtovom stredisku, kde teda vidíme predbežný záujem o štúdium, a podľa vlastne priebežne, ako nám chodia prihlášky, tak tam si myslím, že môžeme byť relatívne spokojní. Keď sa porovnávame aj so školami v regióne, tak je to dobré. V zásade školy fungujú tak, že zriaďovateľ, čo je v našom prípade vyšší územný celok Banská Bystrica, dá smerné čísla, koľko žiakov môžeme do ktorého odboru prijať. A musím povedať, že to, čo sa nám hlási, je o niečo viac ako to, čo nám VUCKA vlastne dovolí prijať. Čiže ešte si budete aj vyberať dokonca. Samozrejme, to je ten lepší variant, aby sme si mohli vybrať. Samozrejme, o niektoré odbory ako grafik digitálnych médií je podstatne väčší záujem, ako môžeme prijať, ale inak sme tam akože plus mínus na tom, čo je. No a keď si sa pýtal, že čo ďalší školský rok, tak každopádne musím povedať, že tešíme sa na študentov, kedy prídu sem. Dúfajme, že reálne teda, že trošku pustá, a hlavne máme pre nich nachystané kopec vecí. Jednak teda to, čo sme spomínali, ale jednak škola je zapojená v projektoch Erasmus+, to sú vlastne výmenné pobyty alebo pobyty študentov v zahraničí. A nám vlastne aj minulý rok, aj tento rok prešli projekty, kde naše decká
môžu ísť do Nemecka, vlastne tam je mesto Weimar, kde je vzdelávací inštitút Grone, ktorý sa venuje obrábaniu kovových materiálov, takže sústruženie, frézovanie pomocou CNC technológií a robotike. Takže to, čo máme tu na škole, tak samozrejme, aby decka videli trošku aj iný prístup, možno inú techniku, aby si rozšírili tie svoje vedomosti aj praktické zručnosti. A potom vlastne do Českej Třemošnice na strednú školu, ktorí sa venujú tiež CNC obrábaniu, tam majú chalani naplánované viac menej CNC sústruženie, aby si rozšírili. A tieto projekty boli odložené, obidva sú vlastne schválené, na obidva nám nabehli peniaze na účty a už sa čaká len na to, aby prišli tie deti a vlastne mohlo sa vyraziť do tých krajín. No ale v prvom rade to musí dovoliť situácia. Jasne. Čiže ešte aj toto čaká nových študentov. Toto čaká nových študentov a ešte nekončíme s tým dovybavovaním. Napríklad tento týždeň sa nám tiež podarilo uvoľniť nejaké peniaze a rátam, že budúci týždeň by som si mal obehať po Slovensku firmy s tým, že zháňame CNC sústruh nový do prevádzok, tak aby sme boli na komplet vybavení. Mm-hmm. Takže myslím, že naozaj za ten rok, ktorý musím povedať, že zo začiatku nebolo ľahký, ja viem, že pre učiteľov a asi aj pre tie decká, ale nejak sme sa zabehli, ale musím povedať, že má to aj pozitívum, že naozaj sme toho stihli veľa. A bude to vidno na tej škole, aj keď prídu tie deti. Takže plány aj ešte máte, už len teda, aby nám to všetkým vyšlo, čo sa týka aj korony, aj vám teda, čo sa týka možno financií a všetkého ostatného. Takže ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ďakujem aj ja.